Čuste lidičky, dneska vás zdraví Damian a Mike. A dneska budeme natáčať Roblox Strawberry Lobby. Mike, kam ideš? Počkaj ma. Ja som na dvojky, tady. Ty si už na dvojky, tak ma počkaj. Ja som tady na dvojky. Na trojky. Ne na dvojky. Že ideme. Že tak dokončíme, dostaneme tento. Keď dokončíme, dostaneme ten Koberec. taký koberec, že môžeme letať. No poty ideme. Super si slime. Vidím ťa vpady, čo? Ideme. Iba sa peknem dostať. Ideme. Musíme pozvať Danka. A možno je. No poď. Znuba, ako dobiehne. Skúsime chodiť. Hej. Ďalší checkpoint. Ty môžeš chodiť. Nebude. To chvíli chodí. No to tiež sú bylo. Pokračujeme. Ide to iba takto. Ja som pádol. Chodí okno. To je rovno? Dobre. Ja som To čo máme? Aha, to je za Robuxy. Au. Pravíme na nový. Tam byli vejty. Ani nevšimne. Ja to zabilo. Je to zabralo polovičku hápeček. Ale aj tak môžeme zabrať aj tak nebolo. Ja tam budem stavať. Ne, toto je závod. Som 16 minút. Tak 17. Ja sa to bylo. 18. 19. 20. 21. 21. Poď. Musíme preskočiť. Musím to běhnout. No, dobíhaš? Ja už som to dobiehel, ha. Nedobiehaj. Dobiehel. Tak ja My nevidím. sme furt takisto. Som vedľa tebia. Ha. Au. Jaj, to nás bylo? Au. A ja som umrel. Ja som na 24. 20. Co? 25. Kamu? 26. To som na 27, že? Som na 26. 28. Čo ma on dobíha? 27. 29. Jaj, toto mi... Tam mám posledné HPčka.
vôbec nevšímal. Čau, nové. Veľký noob, ja som to pesko. Tak dáte zase lajsku, to bude na videu. A bude to... Ne, dajte 3 lajky a bude ďalší diel. Dávajte lajky od 106, od Berry, od 258. Tu máme už platí od Berry, lebo sme noví. Tak, takže natáčame 5 minút a za ešte 10 minút, aby sme sa mi celá proste, takže to musíme rýchlo dokončiť a končiť. To nedokončíme do 10 minút. Dokončíme to za 10 minút. 39. Na 56 a 59. Čo? Jaký? 58. Ja už to dobíham. To myslíš, že? HDL. Sa prebe, ty ľubák. Nejaký ale. O. 41, alebo ja som umrel. Také ťažké kuky. Áno, však na tom som byl. To mi bolo zapasa. Dáme ti papier, máš na doma sa do školy. A ja som dal. Tak. Oh my god, ja som na palitačke a mesa. Ja som 40. Ja som ťa jak dobiehol. Ja som proste najväčší bol. Robo. Kto to nevie a mal som najviac miliónov boxov. No najvyššie 6 alebo. Takže tak 100. Ešte mi ide, haha. To vtedy, keď sme mali vôbec Ja, ty mám málo života proste. on ma poznal na HPčko 51. Ja sa mi to nabíja tu z HPčka. A som na 56, Na 52. 57. To sa buglo. Aj mi sa to vtedy spravilo. Tak to sa prepadalo akože. Vyžuje mi čas, aby sa DVD bude. Ideme na to. 60. Tak záznam, že mama je. Ježiš, to bolo Ja moje. ja mám chodiť takto. Áno, to milujem. Ja som tedy žil takto, chápeš? A ja. Posledné A som sa HPčko. nezmýval. Ja Ja som kúkaj, koľko mám HP. tam niekým dobíhaš. Koľkátka si? 60. Čo? Koľko ich natáčame? Počujem sa? Počkaj. 9 minút. Musím stihnúť dešlo. Kamo, ja neviem jak ty, ale ja skáčem. Musíš skákať, aby si tam byl rýchlejší. Lidi, stihneme to za 15 minút, akože ja neviem. Ešte koľko nám chýba? 5 minút. Bože, to nestihneme. Alebo možno áno. Ja. Možno ne. Ešte ty áno. No?
66. Ja som 60. 67. Musím skákať. A ja skáčem a som Bože, na bože, bože. 68. A teraz tu mi chýba málo do 100. 70, no poď, baby. Ešte 30, lebo koľko tu dáme. Ešte nám chýba tiež stále 5 minút. Toto je bolo. Toto je Ty si ťažké. 70. Ešte To nejde 6 a dobíham. 70 to nedáš, Dani. Kúkaj, aké to je ťažké. Kúkaj. Iba ešte 5 a som tam. Ty kúkaj. To je ľahké. Jo, ja som umel, ja som vôbec. Ja som zajtrý. Skoro som umal. Poď, ja som zazumnojel, bože. Tam daj si Chris Person. To kam Chris. Zapaj. Poďme to vyjať. 70 potom Au. Ja som tiež. Bože. Ja som 79. To easy bol. Ja som nejaké rozporáčové. Ja som 67. Ja som 75. 76, ľahko ide. Už za chvíľu 90. Aj, 90, 70. Ešte nám chýba 4 minút. Myslím, že to dáme, Maj. áno. Myslím, že už to dáme, ešte 40 nám chýba. Takže, no, 70. Kúkaj, aké to je ľahké. Je ešte 29. Maj, ja to dám na jeden pokus, pokný. Ja mám 80 už. Ja mám Ešte 20 mi chýba, to dáme. Aj, ja som to nedal. Ja to dám. Bože. Pozrite sa. Ja nemôžem dotknúť. To sú nejaké riady. Bože. Kúkni. Kúkaj. O. Ježiš. Som zaklatoval. Ideme jahodky. What the fuck? Nemusím ani skákať. Ty si stepovaný ty rozplatných jahod. Áno. Ja som 87. No, to nebude brať životy. Dobre. Ja to dám, Dani. Kúkaj, jak málo mi chýba. Ešte koľko nám chýba? Ja musím Ešte skákať. koľko nám chýba? A to je timer? Áno. Minút. 2 minúty. To musíme dať, hej. Wow, to je dosť, no, ale... 2 minúty, nie je dosť. Dosť. To je 90 minút. To, čo som Sekúnd. povedal, 90 sekúnd. Lidi, ja neviem, či to... Ja som na 90, Aj keď to nedáme, dajte like za to, jak sme sa snažili. Ja som na 90. Ja som na 89. A som za najvyššie. Ale to by sme mohli ešte dať. Ja, možno. A ja. Kúkaj, mne ešte 9 mi chýba, 9. Ty si už na 90. Je 92, ešte 8 mi chýba. Ešte 7 mi chýba, To ma jak vyhodilo, to čo bylo. To sú jak Dáme ešte 7 mi chýba. 6, ešte 6. Ešte 5, Ja si posledná minúta. Ježiš, to dám. Ja to asi nedám. Aj, A, Dani, posledná minúta. nevadí, snažil si sa. Takže ja už sa asi nemusím moc snažiť. Skúsim to aspoň do 90-ky. Ja som Aj. na 94, Dani. Dobre, takže Marek už to dokončil, takže Nedokončil. ešte 20 sekúnd mi zbýva, tak... Počkaj, ešte ten... 97, Počkaj, ešte ten 98, time. Počkaj, ja ten time môžem ešte spraviť. Nevadí. Time. Ešte na 2 minúty. Kde je ten time? Bože, nejde ten time predložiť, takže čaute. Ne, počkaj, mi sa to nevyplo.
Co? Mne sa to nevyplo. What the? Ja si to pamätám, ja ešte nejaké sekundy. 5 Hendami, kúkaj, sem stopka. On na konci. Tak zaberiem si koberec a idem za tebou. What the fuck? Ja som rúžový. Kúkaj. Ja lec. Počkaj, ja som na 88. A ja som na stopke. Lidi, keď sa to vypne, tak prepáčte. A preto sa mi asi nerozlúčim, lebo neviem, koľko som si dal ten time. Ne, ja som si vlastne nedal time. Aha, ja som nevedel. Kúkaj. Kúkaj, ja som úplne magol. Kúkaj. Oh. 3, 2, 1, kúkaj. Ideme 90. A ja smyšľam na spadku. Ona ideme obi. No jaký pekný. Ale ja už na to nejdem. Už natáčame 16 minút. Takže Mike sa ešte učí, ešte ne. Skúsime teda do 20 minút. Takže ešte 4 minútky. Lebo ešte si môžeme Ale už na ďalšie video. Ale prosím vás, dajte tie lajky. Dajte tie lajky, lebo viem, že môj kanál skoro nikto nekúka, iba s nami. 6 lajku. 6 lajku si poprosím a ďakujem. Zase vyšlo na spátek. A ty odbej. A tej odbej poprosím vás. Zahráme si toto. Víš, čo sa mi snívalo? No. Ja som sa proste kúkala, miel som na jednom videu 1000 slednutí. Oh my god. Mne sa to snívalo. Toto, ideme si To čo je? tam napríklad, že Minecraft žensko, toto obleknú na Minecraft. Ne, nejsem jak balka žena. Už to nevládam. Toto fakt, kúkaj. Oh my god, Čo to je? že nejaké a tam ťa bude naháňať SpongeBob. Kúkaj. Si môžeme zahrať. To je Brookhavenu, lebo Brookhavenu a tam ťa bude naháňať SpongeBob. Čo? Tak dajte na to video like, odber Zahráme si to. a zahráme si toto. To, čo vyprávam. Ja aj včiel budem natáčať. Zemiládam. No takže kúkajte Mariku v kanáli, jak sa tam voláš, Marek? Ja nemám kanál, ja sa On ešte nemá A kanál. len sa tam volá Marek Mišalko. No tak Marek Mišalko. SK. No Marek Mišalko SK. Lebo proste je Slovensko. Aby nevedel, že som nejaký Čína Jolidu. 98. Sa ty umel 100krát. Co? Neumel som 100. Takže 100 je, ja si mi zaleta, daj mi tu. No a za chvíľku sa zlúčime. Kúkaj, ty si proste takto iba. Čo ti dáva, ty dobre? Obámený. Ty dobre, ne? Letaj, čuba. Letáš. Kúkajte, toto sme celé prešli. Otát. 100 takých. Takto. Ja viem, čo budem natáčať. Kúkni, to na to bude náňa. Takže toto bolo podnesné video, všetko ľudí. Čaute. Dávajte lajky, odbej. 6 lajku. 6 lajku a čus.